Nadšenec, začiatočník či profesionál? Na Smartware.sk nájdeš drony, akčné kamery a e-boardy. Tvoje dokonalé spojenie s technológiami. Smartware.sk. Ahojte, moje meno je Ondrej Volker a ja by som vám rád v tomto videu niečo malo povedal o tejto zázračnej krabičke s názvom DJI Mic. DJI Mic sú bezdrátové mikrofóny, ktoré sa dodávajú v takejto veľmi elegantnej krabičke, ktoré zároveň slúži aj ako nabíjacia stanica pre nich a má aj svoju vlastnú baterku, ale k tomu sa ešte dostaneme. No a ja bezdrátové mikrofóny samozrejme používam. Používam dosť často pri nakrúcaní, neviem, recenzií alebo rozhovorov. A momentálne síce nakrúcam na iný mikrofón od Rode, je to VideoMic Pro, mám taký pocit sa volá a budete môcť za chvíľku počuť rozdiel vo vzduchu, rozdiel vo zvuku, keďže tu si citlivé uška určite počujete trošičku ozvenu miestnosti, keďže sa nachádzam v miestnosti, ktorá nie je izolovaná voči ozvene. No a doteraz som používal konkurenčné mikrofóny, bol som s nimi veľmi spokojný a absolútne som nevidel dôvod, keď uviedlo DJI tieto mikrofóny, že prečo by som si ich mal ja vlastne kúpiť a prejsť aj s cenovkou približne rovnakých mikrofónov na niečo takéto. A myslím si, že to bol trošku zámer od Smartwareu a dodneska sa na nich hnevám, že mi to poslali, pretože som si musel tie mikrofóny od nich odkúpiť. A teraz vám vysvetlím, že vlastne prečo. Hej, ono, keď ste nakrúcali s tou nemenovanou konkurenciou, tak ste to dostali v takom, no úprimne nie úplne praktickom, takom slížovom balení, kde ste mali tie tri také polokostičky od cukru z väčšeniny a tie ste nabíjali, proste mali ste tam zabalený nejaký káblik a mali ste tam ten jeden receiver, jeden mikrofón a jeden mikrofón. A nabíjalo sa to všetko vlastne zvlášť. Boli k tomu trikrát USB káble, ktoré ste vlastne ako si mali zohnať nejaké tri adaptéry, alebo ja neviem. A USB-Cčkom to vlastne nabíjať. Ja som to najčastejšie nabíjal na cestách, samozrejme po jednom. A mne sa totiž to nieraz stalo, že sa mi ten mikrofón vybil počas nakrúcania. A keď sa vám ten mikrofón vybil, ktorý som používal počas nakrúcania, tak ste o tom nejako nevedeli. No a potom, keď to video idete strihať a zistíte, že polku máte bez zvuku, navyše s nejakými špeciálnymi informáciami, ktoré ste držali v hlave iba na ten moment, tak ste z toho nahnevaní. No a ja keď som sa dozvedel o tom, keď počkáte, sa to spáruje, je to asi sekunda dve, a keď to vyberiete, ten mikrofón, tak automaticky začal svietiť na červeno a nahráva. Teraz som tam dokonca aktivoval ochranu, že nemôžem ani týmto tlačidlom, čo je tu, vypnúť to nahrávanie. Pretože to nahrávanie je absolútne kľúčová záležitosť. Jednak preto, že keby sa vám niečo stalo s prenosom do kamery, zlyhá káblik, zlyhá receiver, zlyhá záznam, aj to sa stáva, hej. Tým, čo točia často, viete, že sa to raz za milión krát stane a vtedy nechcete, aby sa to stalo, takže tu máte zálohu, všetko, čo ja teraz rozprávam, sa nahráva sem do mikrofónu, do toho mikrofónu, ktorý má aj USB-C kábel a keby som teraz chcel, tak ho pripojím k notebooku a môžem si vo Vauku ten záznam stiahnuť. Teraz sa to rozblikalo, pretože som zavrel tento dok a vlastne ako náhle otvorím, alebo by som vybral tú základnú stanicu, ten receiver, tak to svieti na zeleno a znamená, že spojenie je v poriadku. To je jedna vec, ale tá najdôležitejšia, ktorá ma vlastne presvedčila k tej kúpe, alebo teda jedna z tých hlavných, je, že je to strašne ľudia praktické. Proste toto si zoberiete do ruksaka a nemusíte sa pozerať po jednom to zapínať, či to je nabité, ako zistím, či to je nabité, lebo tam nemáte nejaký percentuálny graf, nejako to ukazuje nejakým, dokonca tam boli dve rovnaké ledky na tom konkurenčnom riešení. Nebolo toto také proste vychytané ako tu, otvorím a jednak vidím, ako je dobitá táto základná stanica, ktorá dokáže dobiť všetky tie tri zariadenia ešte dvakrát. To znamená, vy máte trikrát po 5 hodín použitie na obidva tie mikrofóny, prípadne môžete to robiť po jednom a vtedy, podľa mňa, to vydrží až 6krát toľko. To možno nie, pretože tam nabíjate ešte tú základnú stanicu, ale povedzme nejakých 4,5-5 krát určite podľa mňa, hej? Čiže, lebo napríklad ja robím často to, že nahrávam iba sám seba, a vtedy ten druhý mikrofón je vlastne tu. No, a keď to chcem nabiť,
Tak zoberiem USB-C kábel a strčím ho sem dozadu a vlastne nabijem to tak a stále mi to bude ukazovať, aj keď sa to nabíja, bude to preblikávať a bude mi ukazovať, ako sa to nabíja. Táto praktičnosť spolu s kombináciou ešte asi jedného a dvoch vecí ma proste dostala a povedal som si, že wow. Ďalšia super vec je, že keď ten mikrofón chcete dať na seba, tak konkurenčné riešenie bolo, že ste si to takto zapli na limec a mali ste tu takú tú kostičku, ktorá bola asi dvakrát väčšia objemovo na v 2D pohľade, ako je tento mikrofón teraz. A keby sa mi nepáčilo, ako to mám teraz, ešte je tu druhá možnosť, a to som vám pred chvíľkou ukázal tým, že som to postavil tak na stojanček, takzvané, to sa robí takto zo spodu. A viete si to dať aj na stôl, čo nedodporúčam, lebo tieto dotyky stola budú veľmi počuť. Ale ono to funguje tak, že vy si to dáte takto pod tričko a na ten magnet si pripnete ten mikrofón. A je to zrazu, hlavne na tej čiernej farbe alebo na tom čiernom tričku, je to zrazu proste o mnoho menej nápadné a veľmi, veľmi príjemne sa to používa. A náhodou máte, napríklad chcete rozhovor robiť so ženou alebo s niekým, kto má limec alebo niečo, alebo v aute, častokrát, vy čo sa natáčate v aute, autorecenzenti, tak tu vám behá pás, čo som aj mne už stalo, a zistil som, že veľký fail a proste umiestnite si to na miesto, kde vám, kadiaľ vám ten pás nepôjde, hej, keď sa budete otáčať na križovatke a podobne a nestane sa vám, že tam bude počuť toho, ten zvuk toho pásu a zaškrípe vám to zrovna do zvukovej stopy, keď ste chceli niečo dôležité povedať. Ja vám teraz ukážem, ako vyzerá vlastne zvuk priamo teraz. Ja sa prepnem do, čo som to vybral moc rýchlo. Aha, musím chvíľku počkať. Ono sa to... Sekunda, hej. A teraz už to je spárované. A môžem prepnúť toto video na... tento mikrofón, ale ešte predtým predsa len jedna vychytávočka, ktorú som vám chcel ukázať, čo sa ešte nachádza v balení, pretože to by som si potom schoval túto základnú stanicu. Tu je ešte taká cvačka, alebo ako to nazvať, ktorú, tuto máte presnú šipku, že ako to tam ide, áno, sem odtiaľ to, ktorú keď nasadíte sem do toho receivera, tak teraz to máte pripravené tak, že to zasuniete do miesta, kde sa dáva blesk na foťák a je to otočené smerom k vám, keď nahrávate. Čo zase pri konkurenčnom riešení, tam je to zhora a vy keď nahrávate, tak oni nejako logicky mysleli, za čo naozaj DJ chválim, premyšľali nad tým, že keď sa pozeráte, robíte rozhovor dvaja, stojíte pred kamerou, pozeráte sa na tú kameru, na ten náhľadový monitor, tak tam hore nad tým foťákom máte predsa ten blesk a máte tam predsa takto smerom k vám otočený ten displejček, aby ste videli, či sa hýbu tieto ukazovatele zvuku, či sa teda nahráva alebo sa nenahráva. Čo je vlastne pri tom konkurenčnom riešení nemožné, lebo ste sa museli pozrieť z vrchu, prísť ku kamere a tam si to skontrolovať. Hej. Jednak toto sa vám nemôže stať, druhá nemôže sa vám stať, že stratíte ten záznam. Keby ste aj stratili signál, čo vám to preruší alebo niečo, stále tá záložná kópia toho zvuku sa nahráva do toho samotného mikrofónu. Samozrejme, nahrávalo sa to aj pri konkurenčnom riešení, tam to bolo rovnako. Akurát, že tuto mi to zavibruje. A dosť citeľne mi to zavibruje, takže ja to vlastne cítim na tej hrudi, že to z tomu skončila baterka a nestane sa, že by som mohol rozprávať ďalej bez nahrávania. No a teraz už prepnem sa na tento mikrofón, ak dovolíte. No. A teraz možno zbadáte už celkom slušný rozdiel oproti teda tomu predchádzajúcemu nahrávaniu, keďže momentálne pravdepodobne tam nebude taká ozvena. Hej? Že tento mikrofón, ktorý nahrával, bol vlastne taký shotgunový, namierený na mňa, ale toto je trošku iný typ snímania zvuku a mal by byť zvuk pomerne slušný, kvalitný, hutný a bez ozveny. Tak verím, že to tak je. Ďalšou z vecí, čo ma vlastne presvedčilo a úplne dokleplo k tomu, aby som si tieto mikrofóny zakúpil a zadovážil, je to, že tieto mikrofóny môžete pripojiť USB káblom, naozaj si z toho spraviť proste takto taký ako keby cestovný stolný mikrofónik. Položíte si to pred seba na stôl, neviem či to vidíte, dúfam, že áno. Pripojíte si to káblom do notebooku a ten notebook to zdetekuje minimálne, ja používam MacBook, neviem ako ostatné notebooky, ale určite áno. Si to zdetekuje ako mikrofón a môžem to používať na nahrávanie voice-overu. Pretože niekedy sa stáva, že potrebujem niečo natočiť, nejakú zvukovú stopu ako voice-over do nejakého videa, kde som práve niečo zabudol povedať alebo potrebujem doplniť nejaké b-roly o zvukovú stopu.
o hovorené slovo. Vtedy na cestách mám so sebou tento DJI Kasic, pretože som práve možno aj celý deň nahrával s ním, hej, keďže to vydrží. Testoval som to a budem to mať aj vo svojich videách, mimochodom na mojom kanáli Ondrej Walker. Nájdete aj cestovateľské, aj technologické videá. A práve môj výlet na Cyprus, ktorý tam už onedlho bude, bol nahrávaný s týmto mikrofónom, aby sme v praxi videli, aká je, aby som to ja vyskúšal a aby som to dal vedieť aj vám. Čiže možno neskôr bude v komentároch link na tie videá. No a potrebujem teda niečo nahrať. Dám si to na stôl, pripojím cez USB-C kábel, nahrávam. Akože vo veľmi, naozaj, akože v seriózne veľmi dobrej kvalite. Môžete sami počuť, že tá kvalita zvuku asi nie je až taká zlá. Hej? V úvodzovkách. Čo sa týka nejakého kvality zvuku v teréne a dosahu, tak to sme skúšali vonku, v parku s mojou ženou Jankou, s ktorou nakrúcame aj spoločný obsah na Instagramový kanál, alebo teda profil On versus Ona. Môžete sa niekedy pozrieť a pobaviť a teraz sa prestrihneme už na dané miesto, kde sme testovali dosah a kvalitu zvuku vonku s mačkami, alebo teda ešte s Dead Catom, ktoré k tomu dostanete takéto krásne mačičky, aby sa vám do videa nedostal nejaký nechcený zvuk vetra. Hej, takto si to tam dáte. Dáte si to na tričko, vyzerá to potom asi takto. A nemáte absolútne žiadny problém aj s väčším vetrom. Jedinú výtku, ktorú by som k týmto mikrofónom mal, ale vlastne to je ku všetkým mikrofónom, pretože nikto zatiaľ nemá takúto dokonalú krabičku. Keby som tam ešte do tej krabičky vedel napchať ten Dead Cat, bolo by to, že absolútne dokonalé a nemám k tomu absolútne žiadne výhrady. A posledná vec ešte, kým odovzdám slovo nám dvom s Jankou do terénu, tak tuto v tejto krabičke sa nachádza ešte taký konektorik, ktorý dáte na to isté miesto, ako bolo to upínatko na to miesto, kde je blesk na foťáku. Oh! Tak tu je vlastne USB-C konektor, ten tam sa zapojí cez také proste piny a môžete tento, s týmto USB-C konektorom vlastne pripojiť tú receiverskú stanicu sem do napríklad do DJI Action. Funguje aj s predchádzajúcimi generáciami alebo do nejakého telefónu, ktorý má USB-C port alebo USB-C nabíjací port. Takisto je tu aj taký istý konektor na Lightning, to znamená, keď budem chcieť nahrávať niečo na iPhone, čo už sme nieraz pri našom nakrúcaní s ženou vyskúšali, tak pripojím receiver, dáme si obidvaja mikrofóny na seba a potom vám ešte na záver tohto videa ukážem, v čom je výhoda nastavení tohto mikrofónu, keď nahrávate do mono alebo stereo a prečo by ste mali nahrávať do stereo a ukážem vám aj, ako sa to striha. No a teraz už poďme do slúbeného parku. Alebo sa vám môže stať, že robíte takto vlog dvaja alebo nejaké video a jeden z dvojice niekde odíde od kamery. Ale keďže má na sebe ten klopak s tým dosahom cez 200 metrov, vám čo niečo hovor? Dajte follow na tento kanál. Ešte choď ďalej. Ešte choď ďaleko, ďaleko, ďaleko. To proste super vecička. Páči sa mi. Môžeš? Ak ste stále nedali ten odber, tak ho tam znova dajte. Choď ešte ďalej, až tam pri tých ľudí. Ty sa ma chceš zbaviť. No a bližšie už k ním nejdem. Ak ste stále nedali ten odber, tak teraz je ten najvyšší čas. Teraz mi ujde, naštartuje auto a už ho nebude. Janke som tento mikrofón ukazoval a ukazoval som jej, že ako sa to pripája na iPhone. A bola z toho tiež celkom ohúrená. Pretože na rozdiel od konkurencie, tak nepotrebujete k tomu dokupovať špeciálny kábel za desiatky eur, ale sú k tomu všetky redukcie a pichnete to do androidového telefónu, alebo do iPhoneu, alebo proste hocikam do kamery. Je k tomu aj kábel jack na jack, čiže dokonca aj s GoPročkou, ak by ste to chceli s media modom použiť, tak je to možné. Testoval som to a zvuk je, ako môžete sami počuť, krásne čistý a taký hutný, čo sa mi naozaj páči. Myslím, že sa to veľmi, veľmi blíži naozaj profesionálnym mikrofónom. Ďalšia z modelových situácií môže byť taká, že niekto, s kým robíte rozhovor alebo s vami nahráva, nakrúca, tak napríklad ste v aute alebo v nejakej miestnosti a on niečo sa stane, musí vyjsť z auta. No ale vonku
nedosahuje tento mikrofón. Povedz nám niečo, mamča. Mám ísť donútra? Mám sa prejsť okolo auta? Prichádzam sa. Asi je pravdepodobne stále počuť, že? Hovoríš niečo? Ja ťa nepočujem. Ale ty mňa asi počuješ. To je zaujímavý rozhovor. Ona nepočuje, čo hovorím a ja nepočujem, čo hovorí ona. Ale vy dvaja. Vy všetci za tým sklom počujete, čo hovorí ona dvaja. Dobrý den, pane. Nepotrebujete umejť v okno. Ja tu mamču niekde vyhodím asi do chladku, nech nie je nahnevaná. No a ja idem až... Ja myslím, že to stačí, aby sme to zase neprehnali. Tak pozor, mamča je niekde... Tam úplne na konci, ako sa to láme. V tejto chvíli verím, že niečo hovorí, tak schválne, či ju je počuť, no. A keď nie, tak verím, že hovorí niečo stále a pomaly, ako sa budeme približovať, tak ju chytíme. Keď prídeme domov, tak uprasíš celý byt, popereš prádlo, povešáš, posušíš. Hej! Hej! Vráťte sa! Celé to bolo iba o tom, aby som si trošku zašportovala. Neuveriteľné. Aha, ona išla tuto na chodník. Myslíš si, že by sa dali tieto mikrofóny využiť aj na tvoje profesionálne využitie na sociálne siete, ktoré nakrúcaš a si v nich veľmi úspešná? No však ja to využívať budem, však to už je moje. Vieš, že všetky dobré veci ti konfiškujem, takže ty si kúp svoje, toto ostáva mne a budeme s tým točiť videa. S tým si nerátal? A trošku si to čakal. Šakabum. No a na záver už len posledná vec. Moje odporúčanie je určite všetkými desiatimi choďte do toho, kľudne aj z tej verzie, ak máte už ako ja som mal kúpené to konkurenčné riešenie. Pretože proste idete na cestách, otvoríte, počkáte sekundu, spáruje sa, vyberiete, nasadíte, točíte. Ako vy dopredu vidíte, či to je nabité, vybité, nie je proste wow, super, hej, potrebujete to cez noc rýchlo dobiť jedným USBčkom, hej, lebo ja prídem na hoteli, na izbu a proste potrebujem dobiť hodinky, kameru, baterky na kameru, v nejakom doku ich dobijam, notebook, mikrofóny, hej, a proste nemáte zo sebou 800 USB-C káblov, proste túto to napichnete na jeden a dobijete to a viete, že na druhý deň ráno máte všetko dobité a môžete ísť. Na záver by som vám chcel ešte vysvetliť, prečo tam v menu je možnosť nahrávania do mono. To znamená, že mono je vtedy, teda mono, čo je mono a stereo, hej? Mono je mono. Mono je, keď nahrávate do obidvoch kanálov. Zvuk v dnešnom štandarde sa rozlišuje na mono a stereo. Mono je vtedy, keď z pravého a ľavého kanála zvuku ide ten istý zvuk. Je to to isté a keď katnete pravú stranu, tak katnete aj ľavú, alebo vlazmení sa to ani nedá, lebo je to mono. Stereo je to, že z pravého z kanála zvuku a ľavého kanála zvuku, zvukovej stopy, zvuková stopa sa skladá proste z dvoch kanálov a môžete tam nahrávať úplne niečo iné. V praxi sa to využíva väčšinou tak, že máte stereo mikrofón a keď niekto rozpráva z pravej strany, vidíte ho potom v zázname, že rozprával z pravej strany, alebo teda počujete, ak si dáte sluchátka, tak to počujete v pravom sluchátku. A keď niekto rozpráva z ľavej strany, alebo teda na jej mikrofón ide zvuk z tej ľavej strany, tak potom v sluchátku alebo v stereo v nejakej reprosústave počujete ten zvuk z ľavého kanála. No a niekedy sa to využíva aj na špeciálne účely, napríklad, keď robím rozhovor s dvoma, alebo ja s niekým, hej, sme dvaja, tak vtedy nakrúcam do stereo, pretože povedzme, že tuto niekto sedí a má tento mikrofón na sebe. Hej. A teraz ja niečo rozprávam a on napríklad pôjde na vecko, alebo zašuchorí, alebo zakašle, alebo si kýchne, alebo niečo spraví a v momente, keď ja som rozprával a mňa nebude počuť, lebo keby som to nakrúcal do mona, tak to nahrávam do jednej stopy a tam to nejako neoddelí, ako môžem potom v postprodukcii nejakých softveroch sa snažiť to odstrániť, ale to nikdy nebude dokonalé. No a preto je tu riešenie stereo nahrávania. Neznamená, jeden rozprávajúci rozpráv do ľavého kanála, druhý rozprávajúci rozpráva do pravého kanála. Ja potom v postprodukcii urobím to, že si dám tie kanály
vlastne z jedného toho, z tej ľavej strany spravím stereo obidve a zase z tej druhej strany spravím zase stereo obidve, dám si tie kanály pod seba v tej timeline pri tom strihu a môžem krásne regulovať, kto v ktorom momente vlastne rozpráva a priradiť iba ten kanál alebo iba tú zvukovú stopu k rozprávajúcom. Vo finále nebude ten zvuk z jedného kanála, lebo vlastne vy ho spojíte na obidve strany. Ja vám to ukážem aj vo Final Cut-e, v ktorom ja striham, ako také niečo spraviť. Poďme na to. Teraz na takú nejakú skúšku, ja budem rozprávať, že pravá strana, ľavá strana, ale aby to bolo zaujímavejšie, ešte budem vždy s tou druhou stranou takto nepríjemne šušťať o tričko, aby ste pochopili, že čo je zmysel vlastne. Rozpráva jeden, rozpráva druhý. Hej, robíte nejaký rozhovor a chcete to potom zostrihať dokopy. Takže ja budem hovoriť, aby to bol neznesiteľný zvuk. No a teraz čo s tým? Otvoril som krabičku, receiver mám stále pripojený ku kamere. Ako som otvoril, spárovalo sa to, keď som vytiahol, pustilo sa nahrávanie. Geniálne. No a teraz, teda, čo s tým? Ja vám viem samozrejme poradiť, iba ak máte Final Cut. A tuto niekde v tejto fáze začína to video. Sú naozaj hnusné zvuky. No a vtedy urobíme takúto vec. Prosím vás, označíme si tento klip. Dáme detačnúť audio. To sa nám vytvorí samostatná audiostopa. A prepneme túto audiostopu tu v inšpektore v záložke zvuky na dual mono. Keď spravíme dual mono, tak sa nám tu zobrazí jedna stopa a druhá stopa. Takže v tomto jednom, v tejto zvukovej stope, vypneme dialog 1. Skopírujem si ju, vložím si tu ešte raz a v tej druhej stope zase nechám iba dialog 2. Čiže mám to takto, tu je dvojka, tu je jednotka. OK. A teraz tu krásne vidíme na časovej osi, kde presne sú tie šúchania o tričko. Hej? Že v tejto stope to začína tu. Ja si môžem ešte takto zväčšiť, aby som sa na to nepozeral na maličké obrazovečke. A tu nahore to začína zase tu, hej. Toto sú tie nepríjemné zvuky, ktoré ja týmto vlastne vždy vypnem takýmto spôsobom. Asi je to možné spraviť aj profesionálnejším spôsobom. Ja to robím takto, ako ma to prax život naučila. Ak máte nejaký lepší spôsob, kľudne napíšte do komentára. Budem rád, že sa naučím niečo nové a naučíme sa zároveň aj spolu s ostatnými. Hej, toto zase vypnem. A aby sme to mali pekne v jednom zoradené. No. A výsledok je takýto. Takže ja budem hovoriť do jednej strany a potom budem hovoriť do druhej. Ja za každým, keď hovorím do toho... Ja som trošku zakrýval ten mikrofón. ...šúcham o tričko, tak aby to bolo neznesiteľne, aby to bol neznesiteľný zvuk. Ale myslím si, že dobre, takto jednoducho to potom v postprodukcii viete. V prípadných momentoch, kedy vám tam niečo zašuchorí alebo niečo proste sa stane, proste eliminovať, vypnúť ten kanál celý. Takže toto bol Ondrej Walker pre Smartware. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Budeme určite radi aj v Smartveri, ak dáte like na video, ak sa vám páčilo alebo pomohlo. Ak neodoberáte kanál Smartware.sk, odoberajte, dajte aj zvonček, prípadne môžete niekde video niekde zdieľať. To sa určite všetci potešíme. No a do komentára napíšte vaše skúsenosti a názory. Ahojte!